Potrebujem ti niečo povedať, aj keď rátam s tým, že ma asi zabiješ. Ja som sa z lásky k tvojej dcere stále nedostal. Ja ťa zabijem! No čo ješ? Počal, Rudo, prestaň! Ale ako vám mám ešte vysvetliť, že ja na toto nemám talent? Pozri si to a potom sa porozprávame, dobre? Absolútne, nechápem, prečo to toľko riešiš. Normálne som išiel zo školy a zakecal som sa. Tráviš s ňou pomaly viac času ako so mnou. Ale Vanessa, to je blbosť. Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.